Aj výtvarný tábor skautov maliarov, aj detský insitný tábor od 2. do 7. júla prešli bohatým obsahovým programom. Množstvo všelijakých výtvarných dielní, edukačné zábavné výlety, kopu zaujímavých vedľajších aktivít. Počas takmer celého týždňa úspešne realizovali spoločnými silami tábornícky oddiel Janošik z Kovačice a Ivana Svetlíková umelkyňa z Kovačic. Nové vedomosti, maliarske zručnosti, prekrásne zážitky, nové priateľstvá a spomienky na celý život si domov odnieslo 55 účastníkov z Kovačice a mnohých iných miest Srbska. Pre účastníkov nekaždodenná skúsenosť, pre organizátorov k tomu namáhavá organizácia. Ale v tom im značne pomohla podpora rodičov, občanov a spolupracovníkov iných organizácií. Skautský oddiel Janošik tohto roku mal podporu obci Kovačica, miestneho spoločenstva Kovačica i taktiež turistické organizácie Kovačica. Mali sme pomoc sponzorov, ktorí nám voľa kto dal peniaze, voľa kto nám dal ovocia, keksíke, sočíke, keľko kto mohol. Veľa ich bolo nám podržka. Tuto, aj to nám veľmi značilo, zatože tieto deti od útorka do nedeli mali užiny dve, mali ráňajke, ručak, večeru. Potom sme veľkú podporu mali aj od rodičov, ktorí poslali dieťa na kolóniu, tak keď videli, keľko im je pekne, oni sami nám, aj oni nám donášali užinu, aj také veci. Pekným gestom potešili a tým terajších organizátorov podporili i niekdajšie členky organizačných výborov táborov Kovačičanky Jarmila Jonášova a Anna Širková, ktoré všetkým deťom po 2 rána prichystali lepníky a pampúchy. A sladkoslanými pochúťkami prekvapili i obecné ženské spolky v koordinácii s turistickou organizáciou obce Kovačica. Ako poznamenala riaditeľka Dragana Latovľevová, podporu táborníkom vyjadrujú už 2 roky a slané rožky, makové záviny a iné pochúťky tentoraz pripravili spolkárky z Kovačice, Padiny, Uzdina, Debeľače a Crepaje. Tieto podpory nám veľmi znamenajú, zatože sme aj my už unúvaní a tam, keď rozmýšľame, čo spravíme, odrazu sa voľa kto pojaví a aj veľmi nám to znamená. Nahavrankovaní, spokojní účastníci táborov mohli sa tak naplno venovať zaujímavým dielňam, ktoré na starosti mala Ivana Svetlíková, umelkyňa z Kovačice, spolu s kolegyňou Máriou Raspírovou. Jedna z posledných bola aj dielňa omaľovania tričkov a vlajky 30. táboru Paleta. A potom sa už organizátori chystali na slávnostnú zatváraciu ceremóniu, ktorá bola sprevádzaná spoločnou výstavou prác tohtoročných a prác vytvorených na predchádzajúcich ročníkoch. Okrem toho, záverečný večierok svojou prítomnosťou zveličili ctení hostia. Medzi inými jeden z ideových tvorcov táboru Paleta Borivoje Búca Cicmil, ktorý pochválil odvahu a vôľu organizátorov pokračovať v tradícii jedného z najznámejších skautských podujatí, ktoré bolo kedysi zaradené aj do svetového kalendáru. Boli tu i niekdejší účastníci a kamaráti organizátorov. Aj skautský, aj detský insitný tábor v Kovačici skončili symbolicky táborovým ohňom.